vieme o súperovi pár informácií, vieme, že nás čaká vyšší stupeň. Kvality sú samozrejme nášho najbližšieho sútra vyššie, ako sme mali možnosť cítiť v prvom predkole. Na zápas sa tešíme a veríme, že si vytvoríme dobrú východiskovú pozíciu pred odvetným zápasom, pretože našou túžbou je ísť ďalej. No ja môžem za mužstvo povedať, že na zápas sa tešíme a sme si vedomi to, ako spomínal tréner, že Dacia je kvalitnejšie mužstvo, ako sme mali v prvom predkole. Urobíme všetko, čo je v našich silách, aby sme si pre toho odvetov naozaj vytvorili takú pozíciu, že doma sa bude ešte o niečo hrať a prilákame tým aj divákov na tribúny. Ako náhle sme zistili, že máme šancu hrať či s Daciou alebo s Removou, tak sme začali zbierať informácie. A čo som vedel predtým, že Žilina sa s nimi už stretla 6 rokov dozadu a vedel som, že tá škola do futbalu je pomerne slušná a aj som vedel, aj viem, že nás čaká zaujímavý zápas. Ako som spomínal, nálada mužstva je dobrá, každý sa na ten zápas teší, sme plní očakávania, alebo naozaj je to pre nás niečo nové. Takáto európska súťaž a naozaj môžeme nabrať veľa skúseností, ktoré potom môžeme preniesť do našej ligy. My chceme hrať svojím spôsobom hry a tam je kľúčová balancia medzi obranou a útokom a kompaktnosť toho mužstva, ale som presvedčený, že úspech, cesta k úspechu vedie cez aktivitu. To je pohárový zápas, tak optimálne, keby sme neinkasovali, boli stabilní v defenzíve a produktívni v útoku, takže tá cesta vedie týmto smerom.